Keď žena videla, že by bolo dobre jesť zo stromu, že je pre oči zvodný a lákavý na zmúdrenie, vzala z jeho ovocia a jedla. Potom dala aj svojmu mužovi, ktorý bol s ňou. Aj on jedol. 1. Mojžišová kniha, 3. kapitola, 6. verš. Mnohí si myslia, že strom v raji bola jabloň. Jablko považujú za kráľovnú ovocia, lebo je v ňom takmer všetko, čo ľudský organizmus potrebuje. V Biblii sa neuvádza konkrétne, či to bola jabloň, ale keďže v mysli verejnosti je zabudované jablko, tak som ho použila aj ja. Je napísané, že to ovocie bolo pre oči zvodné a lákavé. Zvonka bolo všetko dobré. Všetko dobre vyzeralo. Len jedna chybička tam bola, a to, že Pán Boh jasne povedal, že zo stromu sa nesmie jesť, že prináša so sebou smrť. I keď nezomreli fyzicky hneď, ale ich duša zomrela, lebo stratili vnútorné spojenie s Bohom a boli vyhnaní z raja. Hriech vždy prichádza v pútavom plášti. Je krásny, farebný, zaujímavý, ale len dovtedy, kým doň človek nezahrízne. Keď sa to už stane a prichádzajú následky, až vtedy si uvedomí, že do úst si naložil za hrst piesku, od ktorého sa teraz dusí. Pán Ježiš prišiel na tento svet, aby zničil satanovú prácu. U neho je živá voda. Kto z nej pije, ten sa zbaví piesku. S hriechmi sa nemožno hrať. Vždy majú svoje následky a veľakrát za vábivým zovňajškom je ukrytá, krutá duša. Pán Ježiš nielen dobre vyzerá, ale on aj je naozaj dobrým. Naozaj nám dáva život. Amen.